Milí naši birmovanci, tu sme začali pred rokom. A tu sme mali naše prvé maxi stretká. Tu sme sa niekedy zahrali, aj tu. A tu v našom bare sme sa niekedy občerstvili. Pozdravujeme tetu Evu. Tu sme sa modlili. A tu v útorky, stredy a štvrtky stretávali po skupinách. Prechádzali cestou vyvolených. Tu tiež sme mali naše birmovanecké stredka. A tu sme sa modlili pri našich duchovných obnovách a v nedeľu stretávali pri slávení Eucharistie, taktiež aj v kostole svätého Jána Boska. A 19. októbra ste tu prijali veľký dar vo sviatosti birmovania. Milí naši birmovanci, prešli sme s vami kus cesty počas týchto posledných mesiacov, počas uplynulého roka. Ďakujeme vám každému za váš prístup, za to, že ste podľa svojich možností a schopností každý pristúpili k príprave a k spoločnej ceste, ktorú sme prechádzali. Prajem vám, aby ste na tej ceste nezastali, ale aby ste pokračovali. Bola to cesta, do ktorej sme vás pozvali. Kráčali sme spolu s vami. Cesta, kde sme zažili krásu duchovného života, kde sme zažili spoločné stretania a spoločenstvo. Pozvali sme vás aj do služby, lebo naša viera má aj ruky a nohy a konkrétne sa chce prejaviť. A pozvali sme vás aj zažívať krásu toho, čo znamená byť kresťanom. Tam v kostole svätého Jakuba ste pred pár dňami dostali veľký dar. Pán Boh sa sklonil k vám a znova vám dal silno pocítiť, ako ste pre Neho neskutočne milovaní a vzácni. Dal vám dar svojho Ducha Svätého. Tam ste ho dostali a tu každý deň vo vašom každodennom živote ste pozvaní na vašej ceste, vo vašom kráčaní pozvaní otvárať. Otvárajte tento dar každý deň. Nenechajte, aby ostal nejak zabudnutý, skrytý. Je to dar krajšieho, hlbšieho, autentickejšieho života s Bohom, života krásnej, horlivej viery, ktorú nezabúdajte, že neustále my všetci potrebujeme živiť vo sviatostiach, zvlášť v Eucharistii, nedeľnej svätej omši, pravidelnej sviatosti zmierenia a v našom dialogu každodennom s Bohom, v modlitbe. A tento dar sa dotýka nielen Pána Boha a toho, že vám dáva, aby ste mali krajší vzťah s ním, ale aj vzťahoch, ktoré prežívame, aby ste mali krajšie vzťahy aj s ľuďmi okolo vás. Prajem vám, nech tento dar každý deň otvárate. A na tejto vašej ceste, lebo nezdá sa mi vhodné povedať, že sme niečo skončili. Myslím, že všetci sme čosi začali a chcem vás teda pozvať, aby ste v tom vašom kráčaní pokračovali. Chceme vám v tom aj pomôcť, chceme vás prevádzať na vašej ceste, vo vašom kráčaní aj takými konkrétnymi ponukami, ako sú stredká pre dievčatá, pre chlapcov. Budú už troška v inom duchu, ako ste boli zvyknutí, alebo môžem povedať iným spôsobom prežívané. Začneme 6. novembra, viac informácií nájdete dole na plagátoch v maili. Chcem vás teda na záver aj vám poďakovať, lebo aj vy ste boli veľkým obohatením a bohatstvom aj pre nás. Prajem vám, aby ste teda pokračovali v kráčaní, aby ste sa nikdy v vašom živote nevzdali rôznych ťažkostí, ktoré vás môžu postretnúť, či vo vašej rodine, v osobnom živote, v škole, v práci, ktorú budete vykonávať. Chcem vám aj za celý náš Anima tím vyjadriť, že vám chceme byť na blízku, kedykoľvek budete sa chcieť stretnúť, porozprávať, alebo aj prijať nejakú sviatosť. Sme pre vás otvorení a nech vám tak zaznieva aj v srdci to, že Pán Boh vás má rád, nech sa deje čokoľvek vo vašom živote. Vždy sa ku vám skláňa, vždy nás všetkých hľadá. Prajem vám všetkým, nech na vašej ceste života stále vnímate túto jeho blízkosť, tento dar, ktorý ste dostali. Ahojte.